Bratislava má strašne malé centrum. Keď sa zoberiete z jednej strany na druhú, tak ho prejdete možno za 10 minút rýchlym krokom. Ale je jasné, že aj tie predmestia, ktoré kedy boli samostatnými obcami, sa nejakým spôsobom zžili s mestom a tiež majú čo ponúkať. Bratislava naozaj je krásna a sympatická tým, že má malé centrum, ľahučko a rýchlo ho prejdete, bez nejakých veľkých náporov turistov, v tom sa líšime od Viedne, Prahy, kde ľudia majú pocit, že proste je to preplnené, prehustené. U nás si to môžete vychutnať tú históriu. Ak som tu počul o 22 000 predaných výtlačkoch, tak tejto knihe želám tisíce predaných výtlačkov a verím, že to nebude príliš prehnané želanie. Ďakujem pekne. Tak, zo pár dunajských frkancov z jednej aj z druhej strany. Ďakujem veľmi pekne,